som Peter Radkov a v podstate venujem sa manažovaniu kultúry v Košiciach už od nejakých 90. rokov. V podstate už na prelome 80. 90. rokov som mal takú ideu, takú víziu vytvoriť nejaké nezávislé kultúrne centrum. To centrum malo minimálne 3 názvy a 3 priestory a posledný sa volá Tabačka Kultúrfabrika. Z takého dlhšieho hľadiska určite myslím, že zaujímavý subjekt je na peróne a možno teraz vznikajúce veci, ako je Mazaltov, alebo tých je viac.